s účastníkom Paťom a členom organizačného štábu Rišom. A ešte, aby som nezabudol na Veroniku, prichádza ďalší člen organizačného štábu Tonko Višňovský, srdečne ho vítam medzi nami. Vyhodnotenie tomboly bude teda po ukončení pretekov a vyhodnotení jednotlivých. Bol vlastne účastníkom všetkých našich 11 ročníkov od toho 0., ktorý sme konali na útulni pod Minčolom. Ale cekla. Cekla nikto nie je. Toníku. Sú v bezprostrednej blízkosti tejto polovníckej chaty. Ináč dnes v Hlučke je veľká akcia hasičov. Poď tu ďalej, aby si vyšlo publika menej. Pozor, na štart sa pripravia starší žiaci a staršie žiačky. Nachádza u tebe a ty tu. Účastníkov aj v mládežných kategóriách, aj v kategórii dospelých. Máte aj kofovú, nie? Co si položíme vodu? Nejakú tú cenu. Takže ružová 60-ka. Špeciálna zelená košeľa. Kedykoľvek môžete navštíviť inžiniera Antona Bednára v tejto lokalite, v tejto košeli. Teraz to bude šťastná ruka, ktorá vyťahla číslo 97. Futbalista sa nezáprie, aby mohol ukázať svoje skvelé nohy futbalistické, ktoré dali toľko gólov za Lipany. Takže ďalšie číslo, ktoré vyhráva, je číslo 50. Takže ďalšia cena po výraznom mixovaní je číslo, tiež moje číslo 31. Ružová. Alebo to bude Alko. Je to nejaké zvieratko ťažko identifikovateľné.